ide do tuhého. 4 KO večery. Každý s koučou obetuje polovicu svojich hviezd. Úžasné výkony, ťažké rozhodnutia a nekompromisné verdikty. Začína sa skutočná dráma. Toto je asi najnepríjemnejšia chvíľa v celom mojom pôsobení v tejto súťaži. Poslať niekoho nemilosrdne domov je fakt drsné. To je hrozný. Nepřeju to nikomu z vás. Tak teď teprve začne ten pravej masakr. The Voice Československo. K.O. V nedeľu o 20:30 na Markíze.